Napadli ste podozrivého. Zaslúžil si to. To ospravedlňuje váš čin? Presne tak. Nie je nič romantickejšie, ako keď prvý bosk preruší vražda. Naša obeť je Lola Maršalová, 32 rokov. Sedela 10 rokov za predaj kreku. Ten chlap je podozrivý zo spáchania vraždy. Veď ho kvôli mne dobodali. Jessica! Kosti v nedeľu o 20:10 na Wow.